Čauky mňauky z Eros Myšík, vítam vás pri ďalšom novom videu a dnes si ukážeme jednu zaujímavú pascu práve v Karokanovej obrane, ktorá je veľmi, veľmi obľúbená a na túto, ani by som to nenazval pascu, ale jednoducho také prirodzené pochybenie, aj v súčasnej dobe doplácajú naozaj, že veľmi, veľmi silní hráči a ja som tu aj vybral jednu partiu, ktorá sa odohrala dokonca v roku 2009, čo je veľmi, veľmi nedávno a je to taká inšpirácia pre vás, ako v podstate v 10. ťahu dokážete pomerne jednoducho vyhrať. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Karokanova obrana je založená na tom, že čierny vychádza po E4 pešiakom na C6, no a to otvorenie je v zásade všetko prirodzené ťahy, teda D4, D4, D5, jazdec na C3, pešiaci sa vymenia, jazdec na F6, no a tu samozrejme ten biely má veľa ako keby možností, čo môže spraviť, či už pôjde strelcom na F3, alebo nejakým spôsobom bude možno toho jazdca kryť a podobne, alebo s tým jazdcom možno ustúpi na G5. Tých možností je tu veľa, každopádne musí nejakým spôsobom toho jazdca takzvane riešiť, pretože ten jazdec teraz by ho čierny mohol v ďalšom ťahu vyhodiť. No a veľmi často v odpovedoch je jednoduché, a sám to hrávam aj úplne v pohode za bieleho, je ustúpiť jazdcom na G3. Samozrejme, možnosť je aj toho jazdca na F6 vyhodiť, aj to je jedna z možností, ale jazdec na G3 je veľmi častá voľba toho bieleho. Nuž, a tu práve prichádza trošku taká provokácia zo strany toho čierneho, pretože v tom karokane sa veľmi často teda hráva nejaké strelec na F5, potom ústupí H6, H7, strelec na D3 a ten strelec sa napokon vymení, ten bielopolný, aj biely, aj čierny. Ale tu hneď ten čierny nečaká a nehrá žiadne ani H6, ale ide rovno, že H5 a jeho idea je jednoduchá, on chce ako keby toho jazdca vlastne napadnúť, alebo dokonca aj možno chytiť, pretože ak by teraz ten biely zaváhal a išiel napríklad jazdcom na E2, alebo dokonca, ja neviem, strelcom na E2, tak vlastne po H4 ten chudák jazdec, on nemá vlastne kam ustúpiť, lebo všade by ho jednoducho vyhodili nejaké čierne figúry, to znamená, na H5 ho vezme jazdec, na F5 ho vezme strelec, na E4 ho vezme jazdec a na všetky ostatné ďalšie polia nemôže ísť. Vlastne, pardon, ak by strelec išiel na E2, tak môže ustúpiť na F1, takže ak by išiel s jazdcom na E2, tak. No, takže taká akože, no nepríjemnosť pre toho bieleho, pretože ten biely v zásade chce mať iniciatívu, chce rýchlo rozvíjať nejaký útok a teraz potom H5, akože aby on to riešil, že do keľu, kde ja mám s tým jasno teraz ustúpiť a riešiť tu naozaj, že v štvrtom ťahu proste takéto nejaké nezmysly, tak to sa tomu bielemu akože vyslovene nechce. OK, zahrá strelec na G5, lebo teda stále drží to, že on má tú iniciatívu a povie si, že OK, tak vyrieším to trošku ako keby takým taktickým motívom. No a ten taktický motív má v sebe takú maličkú skulinku, ktorú si za chvíľočku ukážeme, pretože ten čierny samozrejme ide H4. Pešiak spravil veľkú kariéru, ide dopredu, napáda toho jazdca. No a samozrejme ten biel je teraz nažavený a povie si, ja ti ukážem, ja nebudem s tým jazdcom ustupovať, predsa som s ním nespravil 4 ťahy len na to, aby som s ním teraz zase niekde ustupoval. No a trvá na svojom a povie si, ja s tebou vypečiem, ty čierny. A vezme mu toho strelca na F6, pardon, toho jazdca na F6, a hovorí si tak, a teraz mi ukáž, jak si to myslel. No a ten čierny povie, no ja som to myslel tak, že ti tiež vezmem toho jazdca, teraz sú obidvaja, majú vyhodenú ako keby jednu figuru. No a ten biely si medlí ruky, je spokojný, pretože zahrá strelec na E5 a hovorí si, no a ešte ti, aby si vedel, ti vezmem ešte aj toho pešiaka a túto partiu poľahky vyhrám. Avšak. Prichádza veľmi ako keby také nepríjemné vytriezvenie z tejto celej situácie, pretože čierny spraví čo? Vyhodí pešiaka na H2 vežou. Nuž, nepríjemná situácia, nakoľko teda tomu bielemu hrozí vyhodenie veže, nemá čo iné robiť, tak ale že nedba, hej, počítajme spolu, biely vezme vežu,
čierny vezme väžu a biely vezme ešte toho pešiaka. Myslím si, že je to asi úplne v pohode a nič také sa nestalo. Dobre, tak biely vezme väžu, ale čierny tú väžu nevezme. Taktické okienko, priatelia, pauznite si video, napíšte do komentáru, čo by ste spravili ako čierny, kto im má teraz dokonca o väžu menej. No a pokiaľ ste na to došli a napísali do komentáru, alebo ešte nie ste si úplne istí a ste aj zároveň nedočkaví, tak ten šokujúci ťah toho čierneho je dáma A5 šach. Dáma A5 šach je veľmi, veľmi nepríjemné, pretože ten biely tomu samozrejme veľmi poľahký zabránie. Ešte sa môže aj čudovať, že, akože, že o čomu ide, pretože zahraje jednoduché C3. Lenže teraz ten čierny proste obetuje ešte aj dámu, ale so šachom a vyhadzuje toho strelca práve v centre šach. No a tomu bielemu asi začína už dochádzať, o čo tu celé ide, pretože on teda, no čo mi má obiť, hej, keď ustúpi s kráľom alebo spraví niečo iné, no tak dojde ešte aj o väžu, tak nič, no tak vezme tú dámu, však čo iné, akože má obiť. Lenže v tejto chvíli ten čierny vyhadzuje tú väžu, má síce v podstate ako keby o dámu menej, lenže v ďalšom ťahu buď vyhodí jazdca a postaví si dámu, alebo si jednoducho iba postaví dámu. A tomuto ten biely nedokáže nejako zabrániť a v tejto chvíli sa ten biely môže úplne, úplne vzdať, pretože ak by aj ustúpil napríklad jazdcom, čierny si postaví dámu a keď teraz počítame jednoducho figúry na šachovnici, tak zistíme, že okrem toho, že majú už obidvaja dámu, obidvaja jednu väžu, tak čierny má 3 figúry a biely má 2. Celá kombinácia teda dopadla trošku inak, ako to plánoval ten biely na začiatku. A mne sa tu páči taká tá provokácia za toho čierneho, práve potom jazdec GTI zahrať také aktívne a doslova, že provokatívne H4, to je inak vlastne priamo aj spojené s toho rozbou, že chceme toho jazdca na GTI chytiť alebo proste zobrať. A ten biely teraz ako keby tak zneistie, pretože on je nachystaný na to. Aspoň ja to tak poznám, že keď hrávam túto toto otvorenie bielými, tak som taký akože v kľude, hovorím si, že tu nemá čierny nejaké veľké útočné možnosti a v zásade úplne pokľudne sa vyviniem. Keď ten čierny si nebude dávať pozor, tak ešte spustím na neho aj nejaký útok. A tu sa vlastne hneď v piatom ťahu tie karty úplne otáčajú a tú iniciatívu preberá do svojich rúk ten čierny a ten biely proste z toho zostane zaskočený a chce práve trvať na tom svojom a ide tým strelcom na G5 s ideou, že po H4 s tým, že keď sa to vymení, tak zahrá jednoduché strelec na E5 a myslí si, že je úplne, úplne v pohode, ale tu práve prichádza to šokujúce veža na H2, veža teda vezme tú väžu, však čo iné má robiť a teraz prichádza druhý šokujúci moment, dáma A5 s následným dáma vezme strelca na E5 a je to koniec. Jednoducho ten biely nemá ako zabrániť, aby si ten čierny postavil v tejto chvíli dámu. Priatelia, ďakujem vám za sledovanie a verím, že sa vám takýto postup, aktívny postup za toho čierneho v Karpanovej obrane páči a že možno ho aj využijete a budete v ňom úspešní. No a pokiaľ sa vám teda video páčilo, nezabudnite zanechať like, dislike alebo komentár a samozrejme odobrať tento kanál. Ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.